Dugoročni dramski memorial Petra Riznića Djadje otvorel Joakim Rac, direktor Doma kulturi Ruski Krestur, zo s kratkim ohljadnucom na istoriju toho našeho šveta dramskej tvorčosti i davanjom počesti dramskim dijačom, ktorý već je neznámy. Naš čivitelj od dramskog memoriala privítal i syn Petra Riznića Djadji Petro, ktorý na otvoranie toho jubilejného memorialu pošveceného jeho ocovi prišlo zo svoju familiju. U veľkej sali Doma kultúry potom otrimána projekcia dokumentárneho filmu pod názvu Pol vika autora Slavka Vinaja o nastavaniu i živote dramského memoriala Petra Rizniča Ďadi. Ruský národný teatr Petro Riznič Ďadia potom vyvedol predstavu Kovale, ktorú po textu Miloša Nikoliča režíral Vladimír Nač Ačim. Štyročlená glumecká ekipa mala toho roku nelehký zadatok, bo text drámy Kovale preplný so zbaviskami slovoch vymáhal od nich maximálnu koncentráciu, nedávajúci ani kus mesta improvizácii. Podpomohnutí so svojím dlhoročným iskústvom i so zvidno veľkým trudom, glumci zvládali i tot zadatok, i publiky na memoriále podarovali úspešný teatrálny falat, komédiu prestoru vyšmejaný ľudský chyby, ak to to sujeta, i predubezenia po pýtaniu nacionálnej prípadnosti. Nahradu za najlepšiu glumu tej predstavy sprem dumania žiria u sostave Ivana Rac, Maja Zazuľa Kardy i Slavku Vinaji dostal Mihajlo Varga. Dneška večer na memoriálu nastúpi dramský studio Art Kerestúrskoho doma kultúry zo svoju predstavu ženy, ktorú po textu Alda Nikolaja režíral Vladimír Nač Ačim.